IT sa nám ťahá na svoje all time high. Uvidíme, že či dnes bude práve ten moment, kedy sa dokáže uzatvoriť nad hodnotou 1450 dolárov a začne sa ťahať vyššie. Vyzerá to tak, že by mohol po prekonaní svojho all time high potiahnuť kompletne celý market smerom hore, tak isto ako aj Bitcoin, čož by bolo veľkým pozitívum. Čiže pozrieme sa dnes na chart, ale pozrieme sa aj na veľa zaujímavých správ, že možno kvôli čomu ten Eater takto stúpa a hlavne nejaké správy okolo Bitcoinu, keď že tu máme stále väčších lídrov, väčšie a populárnejšie osoby, ktoré spievajú o tom, že ak neinvestujete do bitcoinu alebo do kryptomen, tak môžete robiť veľmi, ale že veľmi obrovskú chybu do budúcna. a ja vás týmto zdravím kryptoinvestori na mojom videu a na mojom kanáli Kryptoinvest, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. A ak si vážite moju prácu alebo ak ma chcete odmeniť, úplne stačí mi dať like na videu, odoberať môj kanál a určite slažte aj celý link. Pomôže mi to v mojom progresi, keďže už by som mohol zase naraz na tie hodnoty, na akých som bol v roku 2000 alebo teda začiatkom roku 2018, kedy by bol zrušený môj prvý kanál. Čiže ďakujem vám všetkým, ktorí ste tu na, a hlavne teda Patreonom. Dnes sa môžem môžete tešiť na livestream, preberme si zo so pár správ a jasné, že budeme hlavne teda komunikovať e, s našim publikom, alebo teda s môjim publikom na čo sa ja veľmi teším. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market, čo sa nám deje na markete Market, market Cap nám sedí na hodnote necelého niecelé jedného bilióna, čo sa týka 24 hodinového volium, ten nám sedí na hodnote 139 miliard. E, dosť slabé volium na to, že čo sa deje na markete, BTC dominancia 61,7% a tu vidno takú trošičku stratu tej Bitcoin dominancie, čo nie je vôbec žiadna katastrofa, keďže sa predpokladá, že niektoré altcoiny začnú, alebo teda budú pomaličky a postupne ráz s tým, ako bude narastať celkovo tento pozitívny sentiment, aký stále ešte máme na tom Markete. Dobre, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Elrond, Horizon, OneInch, Inch, Uniswap, Icon, Algorand, e, Derivadao a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Qtum, ktorý e, prakticky včera vystrelil neskutočné percentá a teraz má mínus e, necelých 8%, e, Decentralized, Solana, Reserve token, Kusama, Ren, Zilika a tak ďalej a tak ďalej, ale žiadny veľký katastrofálny lúzri na tom danom markete čo nám predstavuje veľké pozitívum, skôr z toho, že môžeme si zase vybrať nejaké koiny, do ktorých by sme mohli investovať. Ja stále odporúčam tie už zabehnutejšie koiny, aj keď veľa ľudí sa pozera na veľmi neznáme projekty, čož nemusí byť z krátkodobého hľadiska zisku veľmi zlá vec, ale to sú vaše investície, radšej si ich chránte. Čo sa týka, ako si vyberáte tie koiny, tak určite hľadajte 7-dňový progres na CoinGeeku alebo teda ak ste na CoinMarketCape a hľadajte pri 7dňových pri 7dňovom timeframe alebo čarte tých najväčších lúzrov, kde si viete vybrať celkom dobré koiny, ktoré majú šancu, aby sa dostali náspäť do tých plusových čísel. Dobre, poďme sa teda pozrieť, čo sa deje na Bitcoine. Na Bitcoine Bitcoin sa dostal, alebo teda dokázal vytiahnuť a tak, ako som včera hovoril, že asi ideme si ešte raz otestovať tú hodnotu 30 500. Nebolo to 30 500, išli sme na 31 a krásne sme sa odrazili. Zatiaľ je to veľkým pozitívom, že sa odrážame od tejto hodnoty, ale ako som som hovoril, Bitcoin by sa potreboval naštartovať a aspoň prelomiť tieto IMA na menších timeframoch, aby si, si teda za poslednú dobu spravil nejaké vyššie high, než to bolo predtým. Zatiaľ sme to vyššie high neprelomili, čo je také nepríliš pozitívne pre Bitcoin z toho krátkodobého hľadiska, skrz toho, že čím viac budeme testovať tú spodnú líniu, tým skôr alebo tým väčšia pravdepodobnosť, že ju môžeme prelomiť. Hej, to sme videli presne pri tom, kedy Bitcoin spadol z 20 tisíc na 6000 a potom sa mu prakticky podlomili nohy. Ale dúfajme, že táto hodnota nás udrží a že sa potiahneme vyššie. Celkovo žiadny stres, žiadna panika, ak padneme nižšie na tú 20 tisícku, ja budem stále ešte veľmi, ale že veľmi v pohode. Dobre, čo sa týka dnešného jedného najväčšieho víťaza, alebo coin, na ktorý sa všetci práve dnes pozerajú, je práve ITR. ITR, ten zase atakuje hodnotu svojho all-time high. Zatiaľ ju ešte neprelomil, zatiaľ ešte nedokázal ísť vyššie, než je tento bod. Na daily charte už začíname zatvárať tie sviečky vyššie, ale ten all-time high máme niečo na hodnote tých 1429 dolárov, čiže dobre. Pozrieme sa na to večer určite. Zatiaľ potrebujeme to, aby na tých väčších timeframoch, či už ako 4 hodinovka alebo daily chart, aby sme začali zatvárať na vyšších hodnotách, alebo teda aby ďalšia sviečka bola otvorená, ktorá sa prakticky teraz ďalšia sa zavrie o 23 minút, čiže ďalšie, aby len stúpali vyššie a vyššie. To isté platí, čo platí pri Bitcoine. Ak on bude čím dlhšie a častejšie testovať svoju, svoj support, tak tým pádom je väčšia pravdepodobnosť, že sa môže prelomiť nižšie, alebo teda prepadnúť nižšie a to isté platí aj o ITRE alebo aj o tý, tej rezistencie. Čím dlhšie budeme testovať tú rezistenciu a menšie prepany alebo menšie vzdialenosti budú od tej danej rezistencie, tým väčšia pravdepodobnosť, že ju prekonáme. ITR má obrovskú pravdepodobnosť, že prekoná svoje all time high. Ak prekonáme svoje all time high, v pohode eh, si môžeme pozrieť to, čo spravil Bitcoin. Bitcoin prakticky eh, zdvojnásobil svoju, alebo teda spravil raz toľko nesvoj all time high, čiže išiel z 20 tisícky priamo na 40 tisícku, to by sme mohli očakávať, alebo to by sme mali očakávať aj pri E3, možno to nebude taká priama jedna sviečka smerom hore na 2800, ale um, po prekonaní all time high ten sentiment bude ešte väčší, než je teraz čiže všetci sa práve teraz pozerajú na E3 či to dokáže alebo nie tá spodná hodnota zatiaľ sa teda krásne odrážame a vidno to Uh, tu náš, že zatiaľ je to podporované práve aj touto líniou, čiže uvidíme, že či uh, ak zažijeme nejaký retest náspäť smerom hore, že Itr nebude druhý, alebo teda po druhý krát uh, neprekoná to svoje all-time high, tak uh, ak sa odrazíme od týchto spodných bodov niečo okolo tých 1150 dolárov, 1200 dolárov, tak to bude zase len ďalším extrémnym, um, extrémnym dobrým signálom skres toho, že sa nám vytvára takýto trojuholník. hej, uh, vytvorí sa nám takýto trojuholník, trojuholní rezistenčnej línie. Zatiaľ je to e, ešte iba na dvoch bodoch, čiže nechcem tú vrchnú hodnotu kresliť, keďže ju môžeme raz, dva prekonať a ísť e, na ďalšie vrchné hodnoty. Ešte môžeme si spojiť tento bod a tento bod a uvidíme, že či e, z toho bude flag alebo nie. Ale celkovo, čo sa týka ITRU, tam je to presne tak ako pri Bitcoine. E, ja sa vôbec nebojím investície do ITRU, skrz toho, že strašne extrémne veľa projektov e, sa tam buduje. Celkovo vidíme, viacero pozitívnych správ. Nie len to, že Grailscale začína viac tradovať a nakupovať Itr, ale takisto aj na budúci mesiac, tento alebo na budúci mesiac, ale zdá sa mi, že na budúci mesiac e, sa má Itr otvoriť na CME, čiže majú sa tam tradovať futures kontrakty, tým pádom viac inštitúcií si sa vie práve pozrieť aj na ITER. To je perfektná vec, plus vidno, že veľa ryby začínajú kumulovať e, ten ITER stále, e, tá suma aj cena ide vyššie, stále viac coinov sa buduje na tej itr sieti, oveľa viac transakcií sa deje na Ether sieti, plus, čo je také dosť prekvapujúce práve dnes, že tie poplatky nie sú až také extrémne veľké, ako by sa dalo očakávať. DeFi sektor môže byť tiež tým, tým takým ťahúnom celého Ether marketu, ale prichádza aj, prichádzajú aj také logické správy, ktoré nás strieľajú smerom hore a to je Ether 2.0, kde je stále viac itru zamknutého, stále ešte ešte viacerí investori uh, si snažia spraviť... Um alebo teda snažia sa uložiť a byť validátorom na ITR Point sieti, kde um, ukladajú stále minimálne 32 ITR e a tých ITR e prichádza na tu 2.0 sieť stále viac. A to znamená, že tých ITR, tých e ktoré sú práve teraz obehy, v obehu, je stále menej. Plus vidíme tu aj taký štandard ďalší, ktorý sa deje už posledných zo pár dní a to je to, že strašne veľa ITR e odchádza z burz. Čo to prakticky znamená? Prečo by to malo byť takým ob obrovským ťahúnom, je to taká veľmi jednoduchá politika a to je to, že ak ľudia vyberú svoj, svoj ITR z burzy, tým pádom sa predpokladá, že ho budú hodlovať. Takisto to je aj pri bitcoine, ak veľa bitcoinu odchádza z burz, predpokladá sa alebo očakáva sa, že tieto uh, koiny pôjdu na nejaký dlhodobý hodling a tým pádom tých koinov na burze je menej alebo teda uh, tá ponuka je oveľa menšia ako uh, ten, ten dopyt. Čiže uh, asi toľko k tomu, hej, čím menej, čím menej koinov a čím uh, viac sa bude vyťahovať um, z, bu z tých rôznych burz na, na, peňaženky, tým sa dá predpokladať, že je oveľa väčší hodling a toho z, tých, z, z rôznych burs odišlo fakt, že extrémne veľa tento rok. Dobre, poďme sa pozrieť ešte na jednu správu, alebo teda na pár správ. Tu na nám prichádza taká správa, že v Davose sa každý rok koná stretnutie lídrov, rôznych veľkých investičných lídrov, rôznych regulátorov, rôznych ľudí vo vláde, kde sa prakticky rozoberajú rôzne veci hej, od ekonomiky, od... od proste x kvantum ďalších vecí, ako zlepšiť e, svet, ako vylepšiť e, takú a takú vec. Čiže v Davose sa to ko koná každý rok a teraz to nie je výnimkou. E, zase tam majú, alebo teraz zase tam rozoberajú e, kryptomeny s tým, že e, dali takýto názov re e, Resetting Digital Currencies. Čiže e, chcú sa pozrieť, alebo teda v Davose na tej konferencii by sa chceli pozrieť odznova na kryptomeny, na regulácie, na to, že ako môžu pomoc tomu danému systému. Kryptomeny zaradili do sekcie. Fair Economy, čož ma celkom dosť prekvapilo. Um, tak, čo ma veľmi neprekvapilo je to, že tí rôzni speakery, ktorí budú rozprávať o bitcoine a kryptomenách, tak um, nie sú práve z nášho z, z industrie alebo z, z nášho sektoru. Čiže určite by tam mali pozvať ľudí, ktorí sa rozumejú blockchain technológií, ktorí sa rozumejú uh, tomu, že uh, v čom je sila toho bitcoinu, možno dopomohli nejako s tými reguláciami, aj keď ja osobne som nie príliš za to, aby sme mali regulovaný tento systém, keďže tento systém je regulovaný sám sebou, alebo teda Bitcoin sa reguluje vďaka kódu a je regulovaný kódom. Čiže uvidíme, ako dopadne táto konferencia. Ja by som len chcel, aby im ukázali správy, alebo teda ak by rozprávali a najhoršie je to, že budú rozprávať o kryptomenách bankári. Uvidíme, ako to tam vlastne dopadne. Podľa mňa nie príliš veľmi pozitívne, tak ako by sme očakávali. Keby tam bol niekto iný, napríklad ako Max Kaiser alebo Hocik, to, kto sa aspoň trošičku rozumie tým daným kryptomenám. No ja by som bol veľmi rád, ak by tam bola napríklad aj uh, Jelen, aj... Um riaditeľka Európskej centrálnej banky, eh, Legarde. A keby im ukázali aj takéto správy, hej, Bitcoin, a o Bitcoine sa stále spievalo, alebo to bola taká narážka eh, rôznych, eh, rôznych veľkých činiteľov a regulátorov, či už v Amerike, alebo v Európskej únii, že musíme zregulovať kryptomeny, lebo sú využívané prvážne na nelegálne aktivity. Ja by som im ukázal práve túto správu, ktorá prišla eh, pred nedávnom. Eh, Austrálska banka eh, preprala 500 miliónov dolárov pre kokainový ko kartel. Takéto správy sú úplne bežné. Oni chcú regulovať, alebo teda stále rozprávajú o tom, že kryptomeny sú využívané na nelegálne aktivity, čo už vôbec nie je pravda. Ja som o tom aj informoval. Skôr by mali ukázať takéto správy, že ak si, robiť board, ak si chcete robiť poriadok v nejakých veciach, najprv začnite od svojich spoločností a od svojich bank, keďže tu nie je ďalej celkom pekný článok napísaný, alebo teda dodatok v tom, v tom, článku, že len americké banky do roku 2019 preprali, alebo v roku 2019 preprali 2 trilióny, alebo 2 miliardy špinavých peňazí, alebo teda boli využité na rôzne kriminálne aktivity. Wells Fargo zaplatilo obrovské pokuty na tom, že im bolo preukázané a dokázané, že sa podelili na nelegálnych aktivitách rôzne, rôzne pobočky tej toho Wells Farga. A Wells Fargo, um, najväčšiu, najväčšiu porciu toho Wells Farga vlastní práve um, Warren Buffett. Čiže to sú veci, na ktoré by sa mali pozrieť tí daní regulátory a tak potom by mali rozprávať niečo o kryptomenách, keďže, a ako som hovoril, um, Bitcoin na pranie peňazí je asi tá najhoršia vec, čo by ste mohli spraviť, hlavne skrz toho, že tie transakcie sú kompletne všetky jedné vystopovateľné. Dobre, poďme trošičku na iné správy prišiel aj takýto ďalší vynikajúci post od Willyho Wu, ktorý dal taký dodatok k tomu, že Bitcoin ešte nezažil svoj top a o takomto top alebo bubble teritoriu môžeme rozprávať až keď Bitcoin bude na nejakej 100 tisícovej hodnote a tu nadal k tomu taký chart prirovnal tu rok 2012, 2016 a 2020 halving čiže táto línia je rok 2012 a 2016 ako vyzeral po Havingu, ten progres Bitcoinu, čiže môžete si všimnúť, že tá krivka bola úplne šialená. E, tu napridal rok 2016 a 2000, tak tu na je 2016-2020 po Havingu, toto je 2012 a 2016, čiže toto, bola, toto bol prvý taký ten väčší výbuch na tom Bitcoine, toto bol ten taký, ktorý sme tu už po väčšine veľa ľudí boli, to bol rok 2017. E, táto krivka je prirovnaná k, práve k dnešnému čartu. Tu na si môžete všimnúť, že toto je od nášho halvingu, že ako vyzerá tá cesta Bitcoinu. Čiže už len skres týchto daných vecí si môžete všimnúť, že ten pík a ten veľký nárast v roku 2012 alebo prvý, prvý pump bol fakt, že obrovský, čo sa týka čartu. Druhý už bol trošička menší a tretí sa očakáva, že tiež ten pump bude oveľa menší, než to bolo v roku 2017 a takisto ako v roku 2020, eh, 2013. Eh, ale aj tak, eh, pozrite sa, v akej skorej fáze sme. Hej, ešte sme vôbec nevystúpali a vôbec sme sa nedotkli nejakého svojho all-time high a keď si pozriete, alebo teda podľa mňa to vôbec ešte ani zďaleka nie je peak a, a peak oni očakávajú, alebo teda by sa mal očakávať niečo medzi aprílom a septembrom. Tak ako som hovoril eh, v roku, na konci roku 2020, alebo teda ešte v pred koncom roku 2020, že ak nastane nejaký výbuch na tom danom markete, stále by ste sa mali pozerať na nejaké kvartály. Prvý kvartál roku, nového roku alebo každého jedného roku bol taký trošičku slabší, po väčšine sme videli mínusové hodnoty alebo teda mínusový čard na Bitcoin, na Bitcoin grafe január, skôr z toho, že veľa ľudí platí dane, veľa ľudí si vyberá tie dané peniaze a tým pádom aj market po väčšine bol v, mal negatívnu sviečku, čiže už za o chvíľku budeme z januára vonku a uvidíme, ako sa začne pomaličky stúpať Bitcoin február a marec, potom uvidíme druhý kvartál a podľa mňa takéto najlepšie obdobie celkovo pre všetky kryptomeny je koniec tretieho kvartálu a začiatok štvrtého kvartálu Vtedy, alebo teda kompletne celý štvrtý kvartál toho daného roku skôr z toho, že vtedy to celkom pekne ženie ten market smerom hore. Dobre, ďalšie dáta, ktoré nám to môžu nasvedčovať, je tu ďalší legendárny investor a nie je to ten, o ktorom som rozprával práve včera, sa vyjadril na to, že kvôli čomu Bitcoin môže ísť na oveľa vyššie hodnoty a prirovnáva to, alebo on sa teda pozerá na presne tú ekonomickú vec, že ako to vyzerá v tradičnom, alebo teda ako to vyzerá v reálnom svete, kedy Fed si tlačí svoju politiku, tlačia sa stále viac a viac peňazí, spoločnosti, rôzne spoločnosti strácajú tým pádom viac peňazí a preto také spoločnosti zažívajú celkom veľkú budúcnosť, alebo teda celkom veľký boom, napríklad ako Square, uh, Mass Mutual, MicroStrategy, ktorí sa rozhodli, že investujú svoju cash uh, alebo teda svoju rezervu peňazí a tým pádom nebudú stratoví alebo teda zabezpečia si aspoň nejakú hodnotu uh, skrz toho, že do zlata to má trošičku problém, že tá transakcia uh, trvá dlhšie, likvidita je možno trošičku dlhšia, nie menšia než na Bitcoine, ale tie transakcie, čo sa týka Bitcoinu uh, a tá likvidácia toho Bitcoinu, keď chcete vystúpiť z toho marketu, je extrémne rýchla. A presne on sa pozerá na to, že práve tieto spoločnosti e, sa rozhodli presunúť svoj cash do Bitcoinu a určite to nebudú posledné spoločnosti, ktoré to spravia, plus vidí ďalší nový sentiment, kedy PayPal, Square a aj Grailscale zažívajú stále viac nových e, zákazníkov, ktorí chcú a prichádzajú práve na tieto platformy len skrz toho, že ponúkajú e, nejakú formu nákupu alebo možnosť obchodovania e, na Bitcoine. Čiže to sú všetko skvelé správy. Potom tu máme ešte ďalšiu vec, Max Kaiser a presne som rozprával o tom, že on by mohol ísť pohode do Davosu, rozpráva o tom, že ako inštitúcie ešte, ešte tu nie sú v tom danom markete, alebo teda v takom počte, ako by sme očakávali a čo sa stane, ak príde tu stále viac spoločností, že ten Bitcoin začne veľmi strelať. A to si presne myslím aj ja, kedy Bitcoin má teraz takú tú fázu, že je trošičku zabrzdený a možno sa pozrieme ešte aj na nižšiu hodnotu, ak teda prekonáme tú 30 tisícku, ale ak prekonáme alebo teda ak prekonáme ten predchádzajúci high, tých 40 tisíc podľa mňa to budú veľmi rýchle, zase také isté obrovské rýchle nástrely na vyššie hodnoty, tak ako to bolo pri 20 tisícke. Pri 20 tisícke to bol nástrel na 24 tisícku, potom raz, dva, 30 tisícku, otestovanie 30 tisícky, skoro žiadny výdych na tom danom markete, 33 tisícky, 33 tisícka a 40 tisícka. A to isté sa môže diať aj teraz, keď prekonáme 40 tisícku, že to budú veľké a veľmi rýchle a razantné nástrely na vysoké hodnoty a to všetko, tie, tie rýchle posuny smerom hore, keď ten market si trošička vydýchne a bude mať naspäť priestor na to, aby mohol ísť vyššie, tak to všetko môže podporiť ten, ten FOMO efekt, ktorý príde. Ale podľa mňa do 100 tisícky, alebo teda mali by sme sa pozerať na sumu tých 100 tisíc dolárov, či už keď sa pozrieť na Stock2Flow alebo na rôznych ľudí, ktoré robia uh, on-chain analysis, kde fakt ten, ten pík toho marketu alebo každý jeden uh, top na tých daných chartoch nám ukazuje 100 tisíc dolárov a viac za jeden bitcoin. Hej. Nemali by sme to úplne sedieť na tom, že proste nepredám bitcoin, pokiaľ nebude na 100 tisíc, keď bude úplne šialenstvo spustené a zažijeme 99 tisíc dolárov za jeden bitcoin, tak možno treba sa pozrieť na to, že ako vyzerá ten market a začal to postupne predávať. Jedna z tých posledných správ je aj MicroStrategy. MicroStrategy presne rozpráva o tom, nielen o tom, že Bitcoin už len pôjde hore na úplne šelené hodnoty, ale tiež e, povedal celkom dobrú vec, že ak prídu nejaké regulácie, čo ja nie som príliš spokojný s tým, ale ak prídu nejaké regulácie, e, tak to môže vystreliť tento market veľmi razantným tempom smerom hore. Dobre, ako viete, nechcem mať príliš extrémne dlhé videá z 15 minút, to neviem proste, neviem to stiahnuť pod 15 minút, čiže ja vám veľmi pekne ďakujem, vidíme sa určite ešte dnes v live streame, príďte, bude to niečo okolo 8 hodiny, tak ako stále, budem sa snažiť prichádzať práve v, tieto daný, v tento daný čas o 8, alebo okolo 8 na live stream, čiže veľmi sa na vás teším, vidíme sa v ďalšom videu, alebo teda konkrétne v live streame, majte pekný deň, čaute.